Galéria Čaca vstúpila do tretieho roku svojej činnosti. Od svojho vzniku sa veľmi rýchlo etablovala v kultúrnom priestore a výraznou mierou prispela k rozvoju kultúry nielen v Čaci, ale aj na Kysuciach. A práve v dnešnej relácii budeme bilancovať jej doterajšiu činnosť. A táto milá úloha pripadla Katarine Šulganovej z oddelenia kultúry a medzinárodných vzťahov na Mestskom úrade v Čaci. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pani Šulganová, tak poďme hneď na takú aktuálnu tému. Čo sa v súčasnosti v galérii deje? V súčasnosti máme v galérii inštalovanú nádhernú výstavu pod názvom Galandovci. No a návštevníci môžu vidieť jedinečné originálne diela u 8 popredných slovenských výtvarníkov. Medzi inými napríklad spomeniem Vladimír Kompánek, Milan Pašteka, potom je tam Andrej Barčík, ďalej Ivan Štubňa, Milan Laluha, ďalej Andrej Rudavský a ďalší. Takže je tam 44 diel, či už obrazov alebo plastík. A myslím si, že práve táto výstava, ktorá je jubilejnou 10. výstavou v existencii galérii, patrí určite k tým najhodnotnejším a najkrajším, ktoré sme doteraz vôbec teda akože aj našim návštevníkom ponúkli. Ak mám správne informácie, tak súčasťou aj otvorenia tejto výstavy bol pútavý film. Áno, to by som chcela teda pripomenúť, že návštevníci v rámci prehliadky výstavy, či už sú to organizované skupiny, alebo aj individuálni návštevníci, si môžu pozrieť jedinečný film režiséra Gerharda Komoru, nazvaný Galandovci, ktorý bol ocenený aj pred 2 rokmi na Medzinárodnom filmovom festivále v Českom Telči. Takže odporúčam, je to nádherný príbeh, ktorý je urobený veľmi profesionálne, ľudský, účinkujú v ňom ešte vtedy žijúci autori Andrej Rudavský, Milan Laluha a Rudolf Kriboš. No a samozrejme, že v rámci toho filmu vidíme množstvo nádherných jedinečných diel, ktoré títo autori vytvorili. A je to nielen taký záber na ich tvorbu autorskú a umeleckú, ale predovšetkým vypovedá o ich mimoriadnej hodnote ľudskej, pretože to boli naozaj skvelí a múdri ľudia. V súvislosti s touto výstavou ste pripravili aj literárnu súťaž pre mladých. Inšpirujte sa Galandovcami. O akú konkrétnu súťaž ide? No, my vlastne pripravujeme v rámci každej výstavy pre mladých ľudí výtvarné dielne, rôzne netradičné podujatia. No a taktiež plánujeme od 1. do 5. júna tiež výtvarné workshopy na motívy týchto obrazov, ale povedali sme si, že skúsime niečo iné a že sa skúsime ako posunúť o nejaký krôčik ďalej. A keďže sme ešte nikdy nemali 8 autorov na výstave, tak práve to nám vnúklo myšlienku osloviť mladých ľudí, aby prišli do galérie, aby si pozreli obrazy, aby si vybrali nejaký krásny alebo nejakú sochu, ktorá ich mimoriadne osloví a napísali o nej krátku úvahu alebo esej. Takže je to vlastne taká symbióza týchto umeleckých žánrov, že nielen výtvarné umenie, ale aj literatúra, pretože vieme, že máme na školách veľmi veľa mladých talentov. A samozrejme, že tým základným cieľom je určite aj to, že prilákať tých mladých ľudí čo najviac do tej galérie. No a chcela by som ešte povedať, že pripravujeme aj krásne a hodnotné ceny. Máme 2 kategórie. Kategória pre mladších žiakov, to sú najmä žiaci 7. až 9. ročníka základných škôl. A druhá kategória, to sú študenti stredných škôl. No a úžasné je, že víťazovi v každej kategórii, každého toho víťaza oceníme originálnym dielom. Pán Markuliak, ktorý je predsedom Kysuckej kultúrnej nadácie a zároveň čestným občanom mesta a ktorý veľmi teda našu galériu podporuje, tak venuje originálnu kresbu od Milana Pašteku, ktorého obrazy sú takou nosnou časťou tejto výstavy. A zasa Jozef Mundier venuje taktiež originálny svoj objekt. A pre tých ďalších víťazov chceme oceniť až 14 mladých autorov. Máme pripravené hodnotné a krásne monografie práve o kysuckých umelcoch. Dokedy môžu vlastne túto spomenutú esej zaslať a kde? No ešte do 15. júna. Odovzdať ju môžu priamo v galérii alebo v informačnom centre, ktoré je súčasťou tohto priestoru. Môžu prísť priamo do galérie, môžu tú prácu napísať tam a priamo ju tam odovzdať, alebo ju taktiež môžu poslať aj na našu mailovú adresu. Všetky informácie dostanú buď v galérii, alebo nájdu aj na webovej stránke mesta. Spomínali ste, že ide o jubilejnú 10. výstavu. Akým spôsobom sa tieto jednotlivé výstavy propagujú?
Myslím si, že propagujeme ich v rámci našich možností, ale myslím si, že veľmi dobré, pretože tie ohlasy a odozvy aj na tú propagáciu máme zatiaľ veľmi také pozitívne. No predovšetkým vydávame samozrejme pozvánky, katalógy, plagáty ku každej výstave, ktoré umiestňujeme v rámci či už mesta alebo celého regiónu. Ďalej propagujeme tieto výstavy na našej vlastnej webovej stránke mesta. V regionálnych týždenníkoch posielame mailovou poštou množstvo pozvaní, potom prostredníctvom našich organizácií, našich priateľov. V rámci mestského úradu ju propagujeme a taktiež posielame pozvánky vždy našim priateľom, kolegom do ďalších galérií, do ďalších múzeí v rámci Slovenska, napríklad do Slovenského rozhlasu, televízie, proste všade, kam sa dá, tak sa snažíme takouto cestou tie naše výstavy propagovať. No a potom aj cez umelcov, cez nadáciu v Bratislave, našu kultúrnu. Takže cez všetkých ľudí, ktorí tej galérii fandia. Aká je konkrétne spolupráca s Kysuckou kultúrnou nadáciou? Tak tá spolupráca je veľmi dobrá a ona vlastne stála už aj pri zrode tej galérie, pretože veľmi podporovala myšlienku tejto spolupráci. Napríklad na tom úvodnom a tej úvodnej výstave na vernisáži sa zúčastnili vlastne všetci títo čelní predstavitelia nadácie, pán inžinier Markuliak, pán Anton Blaha, Dušan Mikolaj a mnohí teda ďalší, ja neviem, mnohí umelci, ktorí sú členmi tejto nadácie. No a osobitne teda pán Markuliak s nami spolupracuje na viacerých výstavách, pretože pomáha nám teda robiť výstavy, kde máme diela zo súkromných zbierok. Takže je veľkým takým priaznivcom a donorom týchto našich výstav. V úvode som spomínal, že budeme bilancovať doterajšiu činnosť galérie Čaca. Je ale veľmi dôležité si najskôr povedať predpoklady pre jej samotný vznik. Tak ako iste všetci vieme, tak v Čaci pôsobila dlhodobo Kysucká galéria, ktorá bola v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Zriaďovateľ sa rozhodol, že túto galériu v Čaci zruší, teda jej sídlo v Čaci aj priestory. Bolo to koncom roka 2010 a táto galéria dnes už má teda sídlo a expozície len v kaštieli vo Chčadnici, kde predtým mala teda len jednu z dvoch expozícií. Keďže tento priestor ostal voľný, a samozrejme, že vedeniu mesta aj ľuďom, ktorí pracujú v kultúre, aj teda umelcom, bolo nám veľmi ľúto, že tento priestor že stratil vlastne ten svoj pôvodný zmysel a ten svoj pôvodný účel, ktorý mal, tak sme sa rozhodli, že tam urobíme našu mestskú galériu, pretože ľudia boli zvyknutí do tohto priestoru chodiť za umením, za krásnymi výtvarnými zážitkami. No a samozrejme, že ten priestor sa na to priam ponúkal, pretože tie priestory na prízemí sú vyslovene expozičné výstavné priestory. Takže takto tá myšlienka vznikla. Samozrejme, nebolo to jednoduché, nebolo to ľahké, trvalo to istý čas, ale myslím, že naozaj môžeme byť na tento priestor hrdý. Chcem poďakovať aj vedeniu mesta a všetkým vlastne, ktorí pomáhali a stále pomáhajú, aby tento priestor fungoval. No a ako som už povedala, tak je tam teda jedna galéria, ale zároveň sme uvažovali o tom, ako znova zatraktívniť informačné centrum, ktoré v predchádzajúcom období bolo presťahované do Domu kultúry. A jednoducho ten nápad vytvoriť takú symbiózu týchto dvoch priestorov sa ujal a myslíme si, že aj tá existencia súčasná potvrdzuje, že to bol naozaj veľmi dobrý nápad. Takže v jednej miestnosti toho celého priestoru na tom prízemí informačné centrum a v ďalších priestoroch je expozícia galérie. Je to naozaj úžasná symbióza, tie priestory sa doplňajú, pretože ľudia, ktorí prídu do galérie, zároveň využívajú služby informačného centra. Tí, čo prídu do informačného centra a vôbec nevedia nič o galérii, tak samozrejme, že sú nabádaní, aby si výstavy pozreli. A takže veľmi sa z toho tešíme a sme radi teda, že naozaj tieto dva priestory takto spolu fungujú. K informačnému centru sa ešte neskôr dostaneme. 10. maj 2013 bol ten slavnostný deň, kedy sa galéria teda sprístupnila verejnosti. Kto mal tú čest vystavovať ako prvý? Ako prvý teda zvolili sme diela a autora Ondreja Zimku. Bola to výstava, ktorá bola naozaj veľmi originálna a výnimočná, pretože v rámci nej boli vystavené diela zo súkromnej zbierky. To môžem povedať, zo zbierky pána inžiniera Markuliaka a plus teda ešte niektoré ďalšie diela.
ale bola to naozaj teda originálna výstava, pretože v takej podobe nikde inde takéto diela vystavené neboli. Veľmi sme sa tešili aj tomu, že prišlo obrovské množstvo návštevníkov. Nielen teda vedenie mesta, reprezentanti mesta, poslanci, predstavitelia nadácie, kysuckí umelci, ale naozaj široká verejnosť, mladí ľudia, ja neviem, mladí talentovaní výtvarníci, hej, takže, lebo to je dôležité, aby tie vernisáže a tie výstavy boli navštevované. A tu spomeniem takú zaujímavosť. Pán Zimka daroval galérii nádherný, vlastnoručne vymalovaný základný kameň, ktorý aj majú možnosť návštevníci vidieť v galérii. Samozrejme, to nebol jediný umelec, ktorý niečo daroval mestskej galérii. Tak si možno poďme povedať o tých ďalších umelcoch a ich vernisážach a zároveň aj ich daroch. No, tak ako prvý sme spomínali, boli vystavené diela Ondreja Zimku. Potom sme na to nadviazali a vystavili sme diela, keďže máme partnerské mesto Živiec, mimoriadne známeho teda v Polsku, u nás možno menej, ale vynikajúceho maliara a grafika Michala Kliša. To boli tiež veľmi zaujímavé a krásne obrazy. No, ďalej potom nasledovala výstava akademického sochára Gustava Švábika Macvejdu, ktorý žije v Čadci. Bola to výstava k jeho 70. narodeninám, ktorá takisto mala ako veľký záber a veľký záujem aj preto, že bola teda aj predajnou výstavou. No, potom sme vystavili diela Vladimíra Kompánka. Bolo to opäť zo súkromnej zbierky. Myslím, že aj táto výstava bola unikátna, pretože v takejto podobe naozaj tieto diela vystavené neboli. A všetci vieme, že každý ten autor je originálny, ale tento Vladimír Kompánek je naozaj úžasný a myslím si, že má obrovské množstvo priaznivcov a milovníkov. Sú to nádherné obrazy, nádherné práce, boli tam aj plastiky. Takže bola to tiež veľmi úspešná výstava. No a keďže táto výstava bola takým presahom z roku 2013 do 2014, čiže začali sme pred Vianocami a končili sme v tom pašiangovom období, lebo Vladimír Kompánek má množstvo týchto pašiangových tém. A tak sme priamo nadviazali výstavou Ivana Kellera, výtvarného fotografa zo Žiliny, pretože viem, že je známy svojou fašiangovou témou a vlastne celé 10 ročia sa venuje mapovaniu fašiangov a fašiangových zábav, ja neviem, na Slovensku, v regióne nielen Považia a Žiliny, ale fotografuje aj fašiangy na Kysuciach. No, takže táto výstava zasa bola veľmi veselá, bola veľmi taká zaujímavá, prišiel Ľubomír Feldek, hej, ďalšie osobnosti, takže bola trošku taká bláznivá táto vernisáž. Ale my sa snažíme, aby tieto vernisáže boli takým malým sviatkom. Čiže každá tá vernisáž je v niečom iná. Vždy sú na nej iní umelci, iní interpreti, aj hudobní, ktorí spolu vytvárajú vlastne tieto vernisáže a tieto výstavy. Pozývame vždy odborníkov, či už, ja neviem, je to z oblasti umeleckej tvorby, alebo sú to vlastne skvelí kurátori, historici umenia, ktorí s nami spolupracujú. Na tejto výstave, napríklad na tejto výstave Ivana Kellera spolupracoval Marian Power, hej, významný slovenský odborník. Výstavu Vladimíra Kompánka pripravila Mária Horvátová, hej, tajomnička Slovenského zväzu výtvarných umelcov. Čiže snažíme sa, aby mali aj tie výstavy kredit, aby boli aj istou prestížou aj v tejto oblasti. No, asi so mnou budete súhlasiť, že takú show, akú pripravil Ivan Keller, nielen vám, ale aj mne v štúdiu, to sa len tak asi ľahko na to nezabúda. No, určite áno, ale je to aj tým, že on je taký typ človeka, veľmi veselého, veľmi pozitívneho. Bola to vernisáž, ktorá mala obrovské množstvo návštevníkov, ale určite to predurčila aj tá téma fašiangov, hej, pretože tie fašiangy sú sami o sebe veselé, bláznivé, krásne, však my takisto v meste pripravujeme rôzne tieto súťaže. Takže hovorím, bola takou asi najbláznivejšou vernisážou momentálne, teda do tých dnešných dní, ktorú sme mali. Posuniem sa o krôčik ďalej. Po tejto výstave sme zasa pripravili výstavu autorskú nášho čačianského akademického sochára Jozefa Mundiera a jeho dcery Veroniky, ktorá je talentovanou výtvarničkou. No a bola to taká veľmi zaujímavá výstava tiež, pretože nás posunula trošku takým abstraktnejším, modernejším smerom, čo sa týka umenia. Pán Mundier je tiež partnerom našej galérie, veľmi nám pomáha, či už to bolo pri zrode, alebo spoluvytváraní interiéru galérie a informačného centra. A taktiež nám pomáha pri inštaláciách výstav, hej, svojimi, či už radami, alebo priamou konkrétnou prácou a činnosťou.
No v rámci tejto výstavy zasa boli prezentované diela, ktoré vytvoril pán Mundier práve v tom roku 2014. Boli to najnovšie diela plastiky. A jeho dcera Veronika vystavila veľmi zaujímavé inštalácie. Nezvyčajné, ale myslím si, že veľmi sugestívne. No a popri týchto inštaláciách to boli aj obrazy, pretože sa venuje teda aj malbe. Pred sebou mám zrovna logo galérie Čaca, ktoré sa takisto spája s osobou, ktorá je v umeleckých kruhoch naozaj veľmi rešpektovaná a ktorá mala možnosť vystavovať v galérii Čaca. Ja sa veľmi teším, že máme takéto krásne, úžasné logo, pretože autorom tohto loga je náš kysucký významný maliar, akademický maliar pán Miroslav Cipár. Jeho výstavu sme mali od januára do apríla práve v tomto roku. Mal krásne jubileum 80 rokov. Bola to tiež jedna z najkrajších a najoriginálnejších výstav. A myslím, že pán Cipár je mimoriadna osobnosť, nie len čo sa týka umeleckej stránky, ale naozaj je to veľmi múdry, skvelý človek aj s tým zmyslom pre humor. A myslím, že bol aj tu u vás priamo v štúdiu, kde ste s ním viedli diskusiu. A mňa teda nadchlo, že bol ochotný vytvoriť logo, ale najmä, že ho daroval galérii, pretože to si myslím, že je nesmierne cenné, keď nás podporia akože takéto mimoriadne významné osobnosti. A ja len poviem, však pán Cipár urobil logo pre Národnú galériu, hej, pre galériu mesta Bratislavy, pre galériu Bienále Bratislava. Hej, čiže naozaj je mimoriadne uznávaný práve v tejto sfére. Je to vynikajúci grafik a tvorca logotypov, takže myslím, že máme to najlepšie, čo sme mohli mať. Samozrejme, to ale nie je posledné veľké meno, ktoré sa prezentovalo v galérii. No ešte sa vrátim trošku teda do toho uplynulého roku, kde sme teda vystavili aj tvorbu akademického maliara Pavla Mušku, ďalšieho nášho Kysučana, skvelého maliara. Ten mal v tom čase práve tiež jubileum 65 rokov, takže snažíme sa aj tieto osobné jubilea a udalosti týchto umelcov prezentovať v rámci týchto vernisáží. Bola to veľmi zaujímavá výstava tiež a možno aj tá vernisáž, pretože tá sa tak špecificky neuskutočnila na začiatku výstavy, ale práve naopak, urobili sme ju už v závere výstavy a tam práve pán Muška premietal svoje obrazy a rozprával teda o svojej práci, takže opäť to bola trošku taká iná forma sprístupnenia tej výstavy verejnosti. Pavol Muška takisto je takým našim veľkým priaznivcom a podporovateľom, tiež radcom. Takže ako všetci tí ďalšie kysuckí umelci, ktorých som spomínala. No potom po tejto výstave sme mali veľmi takú zaujímavú výstavu, ktorá sa síce neviazala na nejaké autorské meno, ale vieme, že sme v Lani mali, teda mesto Čaca malo krásne výročie 480 rokov od založenia a celý rok prebiehalo množstvo podujatí, slávností, gala programov, ktoré práve boli pripravené na tému tohto výročia. No a my sme teda sa rozhodli, že urobíme aj jedinečnú výstavu, ktorá bola teda nazvaná Kysuce v písomných pamiatkách a písomné pamiatky na Kysuciach. Oslovili sme našu pobočku štátneho archívu, konkrétne pána Drahomíra Veličku, ktorý pripravil teda autorsky a koncepčne túto výstavu a v rámci ktorej teda boli prezentované originálne a jedinečné listiny a rôzne dokumenty, ktoré sú či už v našom archíve alebo v slovenských archívoch alebo boli dovezené z archívu napríklad v Budapešti. Takže myslím, že aj táto výstava, ktorá priblížila tie dejiny a naozaj niektoré tie dokumenty boli mimoriadne vzácne. A teším sa aj tomu, že sme zasa v rámci tejto výstavy ponúkli mladým ľuďom veľmi zaujímavé prednášky o histórii mesta a práve tieto prednášky a tieto aktivity zasa nám robila bývalá riaditeľka tohto archívu pani Antonia Hudecová. Takže aj táto bola zasa taká iná tá výstava, špecifická, ale tiež mala teda svoj veľký zmysel táto výstava. Z toho, čo ste pred chvíľku hovorila, tak väčšina tých, ktorí mali možnosť vystavovať v galérii v Čaci, sú Čačania, v prípade pochádzajú z Kysuc. Keby nebolo galérie, mali by nejakú možnosť nám, Kysučanom, predviesť svoje diela v rámci toho kontextu? Myslím, že galéria naozaj významne obohatila kultúrne dianie v meste. Tak ja sa veľmi teším, že sme mohli tieto diela, tieto výstavy prezentovať.
Ale tak samozrejme, títo autori, ktorých som spomínala, vystavujú samozrejme, že mali množstvo výstav na Kysuciach, hej, už v rámci expozícií Kysuckej galérie, pretože všetky tie mená, ktoré tu boli spomenuté, či už je to Ondrej Zimka, alebo je to Miroslav Cipár, Jozef Mundier a ja neviem, Gustav Švábik a ďalší sú vlastne zakladateľmi alebo spoluzakladateľmi Kysuckej galérie, takže ich tvorba bola prezentovaná viackrát a určite aj bude, hej, prezentovaná. Ale my v rámci tej našej výstavnej miestnosti a tých priestorov chceme predovšetkým prezentovať samozrejme, že týchto našich autorov. Chceme, aby tie výstavy boli zaujímavé, aby boli originálne a snažíme sa aj o to. My sa nehráme, poviem to tak na rovinu, na nejakú veľkú galériu, pretože nemáme ani také priestory, ani také možnosti. Ale v rámci tej našej koncepcie alebo tých našich možností snažíme sa práve, aby tie výstavy boli originálne, boli trošku iné. Aby sme vždy predstavili tým ľuďom toho autora, možno zasa v inom svetle alebo tou inou tvorbou, ako ja neviem, ho už niekde videli. Napríklad, keď sme spomínali toho pána Cipára, tak to som chcela povedať, že sme vystavili jeho úchvatný, unikátny obraz, viac ako trojmetrové dielo, nazvané Sem, ktoré bolo venované práve tematike tragédie na Semeteši. Ale pán Cipár mal, ako iste vieme, úžasnú výstavu napríklad v galérii mesta Bratislavy, hej, v tom predchádzajúcom období, ktorá mala obrovskú návštevnosť, možno ešte nikdy predtým žiadna výstava takú návštevnosť nemala a mal tam viac ako 300 plátien, hej. Takže naozaj u nás je to skromné, je to komorné, ale myslím si, že ten zásah na toho diváka, na toho návštevníka má aj tento komorný priestor, pretože je veľmi čistý. Je taký štýlový a to nám mnohí hovoria, ktorí prichádzajú, že sa v ňom cítia veľmi dobre. Hej. Že tá galéria je taká komorná, príjemná, útulná, možno až rodinná. Ale dôležité je, že ten priestor žije. No a o to nám teda hlavne ide a preto tam robíme nielen teda tieto výstavy, ale množstvo sprievodných podujatí a rôznych aktivít zameraných najmä na mladých ľudí, aby sme ho ešte viacej zatraktívnili. Áno, pravdepodobne máte na mysli 11 cyklov tvorivých dielní, ktoré sa uskutočnili v galérii. Na čo konkrétne boli zamerané? Viete čo, tieto cykly sú zamerané tematicky vždy, viac menej vychádzame z tých výstav, ktoré máme, čiže sú to najmä výtvarné workshopy, či už pre žiakov základných škôl alebo stredných škôl. Napríklad mali sme workshopy venované aj drotárskej tvorbe. Keď sme spomínali výstavu pána Cipára, tak jeho diela alebo na jeho obrazoch, v jeho dielach bola použitý materiál juta, ten prírodný materiál. No a to práve inšpirovalo teda pracovníčky galérie k tomu, aby pripravili pre mladých ľudí práve workshopy, kde pracovali s jutou, hej, s týmto materiálom a vytvorili množstvo krásnych, unikátnych, originálnych malých dielok. V rámci výstavy napríklad Jožka Mundiera a jeho dcery Veroniky boli vystavené nádherné, originálne, moderné, módne klobúky, ktoré ich autorkou je Veronika. A tam sme zasa pripravili napríklad také workshopy klobúkovanie s Veronikou. Hej. Čiže vždy sa snažíme, ja neviem, ten workshop prispôsobiť tej výstave, ktorá práve prebieha. Ale sú to nielen tieto workshopy. Veľmi takou krásnou aktivitou a s tou prišli učitelia výtvarnej výchovy, že začali organizovať a my sme im potom aj následne ponúkali také netradičné hodiny výtvarnej výchovy v galérii. Čiže prídu do galérie, strávia tam niekedy aj pol dňa, čo je úžasné. Deti malujú, kreslia, rozprávajú sa o tých obrazoch, o tých autoroch. Samozrejme, že aj pracovníci galérie im vždy poskytnú množstvo informácií, sú sprievodcami týchto výstav. A vlastne vznikajú veľmi zaujímavé nápadité veci. Spomeniem aspoň takú jednu konkrétnu záležitosť. Keď bola tá výstava Ondreja Zimku, tak samozrejme vieme, že je to Turzován, hej, rodák z Horných Kysúc, tak prišli žiaci zo základnej školy z Turzovky s pani učiteľkou niekoľkokrát, boli v galérii a vytvorili nádhernú knižočku drobných literárnych rôznych takých vyjadrení týchto detí, úvah, krézie, donesli nám to aj ukázať. Originálne si to spracovali, vytlačili, bolo to niečo nádherné. Takže aj samotní tí učitelia, pedagógovia, či už výtvarnej výchovy alebo iných predmetov, majú nápady originálne, ktoré si potom prídu vlastne aj do tej galérie nejak zrealizovať. A to nás teší, že nielen teda my sa snažíme inšpirovať a motivovať, ale že už ten priestor akoby sa udomácnil, že už sa s tým zžili tí pedagógovia
a sami sú prínosom a sami nám dávajú rôzne námety. Aké sú čísla návštevnosti galérie? Tak samozrejme, že aj tá štatistika je dôležitá, aj keď hlavne ten cieľ a ten obsah je prvoradý. Ale ja si myslím, že môžeme byť hrdí aj na tú štatistiku, aj keď možno niekomu tie čísla nič nehovoria alebo im nejak neverí. Ako sme už povedali, teda mali sme 10 výstav doposiaľ, mali sme 11 cyklov týchto výtvarných dielní, ale v týchto 11 cykloch nie sú započítané napríklad tie netradičné hodiny tej výtvarnej výchove alebo ďalšie diskusie. A čo sa týka návštevnosti, tak do konca apríla sme mali 4564 návštevníkov. A chcem len povedať, že to je skutočné reálne číslo, lebo niekedy samozrejme, že máme aj takú otázku, že či to nie je len nejaké vymyslené číslo, tak naozaj nie je, pretože nemáme záujem na tom, aby sme si vymýšľali nejaké umelé čísla. O to nám vôbec nejde. Ide nám skôr o to, aby ten človek, ktorý do tej galérie príde a do toho priestoru, mal zážitok. Aby jednoducho nasiaklo niečím krásnym, niečím úžasným, pretože sami viete, že keď vidíme niečo krásne, či už to je výtvarný, ja neviem, nejaký artefakt, obraz, alebo ideme na koncert, alebo si prečítame krásnu knihu, alebo vidíme, ja neviem, kvet v prírode, hej, čokoľvek, tak vždycky to v nás zanechá niečo krásne, niečo hodnotné. A áno, aj ten náš život sa potom vlastne mení. Hej, že stáva sa možno hodnotnejším, krajším, pozitívnejším. Možno keď vidíme z galérie, tak svet sa nám zdá krajším, hej? Alebo človeka, ktorého stretneme, možno pozdravíme, alebo urobíme niečo pekné. Takže ak aj k tomuto tá naša galéria nabáda, alebo k takej tvorivosti napríklad u detí, alebo k schopnosti vnímať krásu alebo umenie ako také, tak potom si myslím, že nás to môže tešiť. Ešte jedna vec pre upresnenie. V akom čase môže návštevník si tú výstavu prispozriť? No, výstava je sprístupnená, teda aj galéria je otvorená takisto ako informačné centrum. Je to každý deň od pondelka do piatku, od 8. do 16. hodiny. V letných mesiacoch, júniu, august, je otvorené teda aj v sobotu do poludnia, ale nie je problém, ak návštevník alebo skupina návštevníkov chce si pozrieť výstavu mimo tohto prevádzkového času alebo napríklad cez víkend, tak sme ochotní, je to k dispozícii, čiže už sme mali viackrát takýto prípad, že prišli a dokonca individuálne. Tak samozrejme, že chceli by sme tie služby rozširovať, hej, aj ten čas možno predlžiť, alebo nastaviť aj tak, aby aj cez víkendy možno bola tá galéria dostupnejšia, ale samozrejme, že všetko chce nejaký svoj čas a svoj vývoj, takže veríme, že aj to sa nám podarí. No a keď ešte hovoríme o tomto, tak musím zdôrazniť jednu vec, že vstup do galérie je bezplatný. Hej, to znamená, že ten vstup je voľný a zatiaľ teda nemáme vstupné, čo určite tiež napomáha tomu, že tá galéria má takú návštevnosť. Teraz by som sa už veľmi rád dostal k informačnému centru mesta Čaca. Aký je jeho význam a aké služby pre verejnosť poskytuje? Tak informačné centrum už z toho samotného názvu, hej, tohto subjektu vyplýva to, že poskytuje predovšetkým rôzne informácie, ktoré sa týkajú mesta alebo regiónu alebo aj našich partnerských miest a našich partnerov. Či už to je teda o meste alebo teda o regióne Kysúc. Samozrejme, že ďalej poskytuje rôzne ďalšie informácie, ktoré sa týkajú života v meste podujatí, v meste, v regióne. Spolupracuje s rôznymi subjektami, ponúka, ja neviem, takisto na predaj rôzne mapy, propagačné materiály, rôzne monografie, rôzne krásne ľudovo-umelecké alebo umelecké výrobky, hej, ktoré teda si tam návštevníci môžu kúpiť. Poskytuje napríklad aj službu, že rozmnožuje rôzne materiály. A mnohé ďalšie služby, ktoré, ja neviem, návštevníci teda nájdu potom priamo aj napríklad alebo na webovej stránke. Ale hovorím, že je tých služieb, tie služby sa stále rozširujú a čokoľvek teda ten návštevník, ktorý tam vôjde a potrebuje, tak dostane odpoveď na tú svoju otázku. Takže môžeme povedať, že galéria je aj akýmsi prvým styčným bodom pre zahraničných návštevníkov. Určite áno, a my sme mali množstvo návštevníkov aj zo zahraničia, hej. Čiže keď som už spomenula aj tú symbiózu týchto dvoch priestorov, tak si myslím, že aj vďaka tomu práve, že tí návštevníci v jednom aj v druhom priestore si vlastne môžu aj ten jeden priestor pozrieť, ale zároveň využiť priestor toho druhého. Lebo napríklad množstvo detí alebo mladých ľudí, ktorí prídu do galérie,
tak si zakúpia napríklad aj nejaký drobný suvenír, áno, alebo nejakú knižočku, nejaký propagačný materiál vlastne v tomto informačnom centre. A to chcem ešte zdôrazniť, že množstvo tých materiálov propagačných je bezplatne pre tých návštevníkov. A sú to naozaj rôznorodé materiály. Napríklad ešte stále si môžu návštevníci pozrieť alebo dostať k dispozícii napríklad aj publikácie, ktoré sme vydali práve k tomu vlaňajšiemu výročiu mesta. Takže myslím, že tá ponuka je tam dosť bohatá a široká. Galéria Čaca je samozrejme výnimočná aj v tom, že ľudia môžu obdivovať aj prvky tradičnej ľudovej kultúry. Je to naozaj pravda. My v rámci galérie aj v rámci informačného centra sme inštalovali 3 jedinečné drôtené objekty, ktoré boli vytvorené v rámci Bartolomejských hodových dní počas uplynulých 3 rokov. Ako prvé bolo vytvorené Srdce pre Čacu, ktorého autorom je Juraj Šerík. V ďalšom roku vzniklo Slnko pre Čacu od drotára Roberta Hozáka. A v roku 2013 vzniklo Aniel pre Čacu autorkou, ktorého je Ľubica Kulová, ktorá je v súčasnosti riaditeľkou Kultúrneho a informačného centra mesta Čaca. A tu by som vlastne chcela podotknúť, že keď hovorím o takom aj usporiadaní organizačnom a vlastne o takom tom fungovaní galérie, tak galéria je v súčasnosti takou pobočkou alebo vysunutým pracoviskom vlastne tohto kultúrneho centra, ako aj informačné centrum. Ale v budúcnosti má zámer teda vedenie mesta aj mesto v taký, že by sme chceli tú galériu osamostatniť, aby to bol samostatný subjekt, ktorý sa bude naplno rozvíjať a prinášať ďalšie a ďalšie podnety a ďalšie aktivity. Ale samozrejme, že garantom všetkých týchto výstav a týchto podujatí je mesto Čaca práve v spolupráci s týmto našim kultúrnym centrom. No na záver, aby sme nabažili našich televíznych divákov, ktorí majú chuť zavítať do galérie, tak je asi dôležité si povedať, čo plánujete do konca roka usporiadať. Po výstave Galandovci máme v pláne pripraviť výstavu v spolupráci s Povazským múzeom v Žiline. Myslím, že to bude veľmi zaujímavá výstava, pretože sme tu teraz spomínali tie drotárske tradičné výrobky. Takže v polovici júla bude inštalovaná výstava jedinečných drôtených objektov, ale bude to také súčasné umenie. Čiže budú sa tu prezentovať viacerí slovenskí výtvarníci, sochári, a predovšetkým teda tvorcovia, ktorí pracujú s drôtom. Takže budú to naozaj jedinečné výtvarné diela, možno také, ktoré ešte tu vôbec neboli prezentované. A je to tak tematicky trošku ladené do toho leta, aj preto, že my vlastne na konci leta robíme Bartolomejský hodový jarmok, festival drôtománie, kde prezentujeme práve toto drotárske remeslo. Takže je to naviazané tak trošku aj na tento dátum. Ďalšou výstavou, ktorá príde po tejto drotárskej výstave, bude výstava 3 mladých výtvarníkov, umelcov. Sú to naozaj mladí, talentovaní ľudia, či už absolventi alebo študenti ešte teda výtvarných akadémií, či už na Slovensku alebo v Českej republike. Sú to Čačania, Kysučania. No a bude to zasa také moderné umenie, budú to rôzne inštalácie a bude to zasa prezentácia toho, ako vnímajú svet okolo nás mladí ľudia. No a tou poslednou výstavou, myslím, že to bude veľmi atraktívna výstava, najmä pre rodiny a deti. Táto výstava sa volá Putovanie s ovečkou. Túto výstavu pripravujeme v spolupráci s Bibianou v Bratislave. No a je to vlastne výstava, ktorá vznikla na motívy knihy Joastiena Gardiera, Vianočné mystérium, a ilustrovali ju slovenský výtvarník Vladimír Král. Je to výstava, ktorá je interaktívna a kde si vlastne deti budú môcť naozaj zažiť na vlastnom tele a na vlastnej koži mnohé také krásne, atraktívne prvky z tejto výstavy. A je to vlastne príbeh, ako príde malé dievčatko do supermarketu. Hej, to je ten náš súčasný moderný svet. Nájde tam ovečku, ktorá je vlastne hračkou, zamiluje si ju, ale tá ovečka zrazu ožije. A tá ovečka vlastne putuje tými stáročiami až do Betlehema. Je to taká vianočná téma. Takže naozaj ako táto výstava odkryje mnohé nádherné tajomstvá, či už detského sveta, alebo toho rozprávkového sveta, ale aj toho sveta biblického a historického. Tak rozhodne máme sa na čo tešiť. Ak by som možno mohol zhrnúť dnešnú našu reláciu, Galéria Čaca je živým príkladom toho, že za pomerne krátky čas sa dá stihnúť pomerne veľa a odprezentovať ľuďom kus kultúrneho dedičstva, ako tak môžeme povedať.
Pevne verím, pani Šuganová, že budete pokračovať v nastolenom trende a že galérii sa bude dariť minimálne rovnako tak ako doteraz. Takže ešte veľa úspechov vám prajem v budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne. S vami, vážení televízni diváci, sa lúčim a pevne verím, že galériu Čaca rozhodne navštívite. Dovidenia. Dovidenia a ja by som ešte na záver chcela veľmi srdečne pozvať všetkých našich televíznych divákov, všetkých našich priateľov, či už Čačanov, Kysučanov alebo návštevníkov z iných regiónov k nám do galérie a príďte sa potešiť a zažiť niečo jedinečné. Ďakujem.